Ja vám chcem vlastne úplne na začiatku povedať, že dramatická výchova stačí vám vlastne hocičo a nič. Napríklad aj jedna stolička. Tak, taká stolička nám stačí miesto všetkých tých kostýmov a všelijakých tých rekvizít, na ktorú si iba sadnete a už môžete byť postava. Môžem byť teraz taká pipidlhá pančucha, trochu prerastená, ale môžete sa ma pýtať rôzne otázky, alebo môžem byť nejaký panovník a už vám rovno vydávať nejaké nákazy a príkazy, ktoré vy s radosťou splníte. A jeden teraz rovno vyskúšame. Idem vám vlastne ukázať takýto začiatok, že ako sa vstupuje do role. Dobre? Aby ste si aj vy dneska do toho dňa tak príjemne vstúpili, tak si dobre sadnite. Opríte sa, aby ste naozaj pohodlne sedeli, aby ste mali nohy na zemi tak, aby sa dotýkali podložky, ruky si dajte na kolená, na stehná. A naozaj vás vyzývam, že užite si to, zavrite si oči. Keď by vám to bolo nepríjemné, lebo nie každý to má rád, tak kľudne si ich nechajte iba také privreté, aby ste si vedeli predstavovať a zatiaľ môžete počúvať môj hlas. Takže vás vyzývam, aby ste začali najprv vnímať vašu pravú nohu, palec ukazovák, prostredník, prsteník, malíček, celú šľapu, ako sa dotýka zeme, cez kotník, po koleno, stehno, až po sedaciu kosť pravú, potom ľavú nohu, palec ukazovák, prostredník, prsteník, malíček, celú šľapu, potom cez koleno, cez stehno, až po ľavý sedacú kosť, spodný chrbát, vrchný chrbát, pravú ruku, palec ukazovák, prostredník, prsteník, malíček, cez lakeť až po rameno, ľavú ruku, palec ukazovák, prostredník, prsteník, malíček, celú dlaň, cez lakeť až po rameno, krk, hrudník, brucho, potom tvár, oči, uši, ústa, nos, čelo, temeno, proste celý ste tu. Pokojne sa nadýchnite, skúste si dať taký hlboký nádych a dvakrát tak hlboko vydýchnuť. Kľudne si tu dáte 2-3 krát a už vám to dýcha samo a môžete sa preniesť 2500 rokov dozadu do antických Tép. A predstavte si, že kto v tých Tébach ste. Máte toho veľa na výber. Môžete byť napríklad slobodný občan. To sú iba bieli muži, to musím povedať. Môžete byť kľudne otrok, otrokyňa, alebo teda tébska žena, ktorá už toľko tých právomocí nemala a vyberieme sa spolu na agoru. Agora to je také trhovisko, je tam stĺporadie, môžete sa tam poprechádzať, vonia to tam, aj to tam smrdí. Voniajú tam napríklad figy, olivy, somáre, aj tie verejné toalety prvé. A môžete si pozrieť, že čo by ste si kúpili, možno nejaké ryby, najlepší je úhor. Dobre, ten si môže dovoliť iba nobilita, alebo nejakú vlnu. Medzi tým si začínate vnímať, že proste počuť trúby, ľudia sa rozbehli všetkými smermi a niekto vykrikol, napadli nás. Prosím vás, teraz rýchlo oči otvorte. Vaši Tébania všetci prežili. Ale v tejto chvíli by sme mohli naozaj skúsiť hocičo. Mohli by sme si postaviť tébske divadlo, vymyslieť si stratégiu obrany a v zásade cez takúto rolu si zažiť, presne byť zasiahnutý, úplne si to užiť a niečo sa aj naučiť. A ja vám dnes idem porozprávať trošku aj, čo to teda tá dramatická výchova je a čo to dramatická výchova nie je.
Lebo naozaj dramatická výchova nepoužíva naozaj žiadne kostýmy, akurát tak možno tieto znakové, že stačí nám nejaký klobúk alebo iba nejaký plášť, stolička, aby sme sa stali a mohli sa dostať do role. Podobné to má s divadlom iba to, že to tam má hlavnú postavu alebo postavu, do ktorej vlastne vstupujeme. Je tam nejaký príbeh a má nejakú problémovú situáciu. Čiže tú situáciu, ktorú za tie postavy môžeme riešiť a ktorú si vlastne ako deti môžeme overiť. To znamená, že zahráme si to a môžeme si tak overiť, že či naše riešenie je dobré a aké by malo dôsledky. A pretože to je vlastne skupinová práca a každá skupina robí zvlášť, vidíte takých riešení veľa. Takže to je naozaj veľká výhoda a je to, tak voláme, že dobrý dopravný prostriedok, kde sa dá skovať akýkoľvek kontakt. A vlastne funguje od materskej školy až vlastne po gerontov. Prečo je tu vlastne Saša Skořepová a tuto vidíte Evu Machkovú? Nie je to len tak, lebo dramatická výchova naozaj prišla na Slovensko v 60. až 80. rokoch a toto boli tie hlavné dve guru dramatickej výchovy, kde ešte keď začínali spolu, tak sa podarilo vlastne v rámci Československa otvoriť katedru výchovnej dramatiky v Prahe a v Brne, kde vlastne táto dramatická výchova ako metóda naozaj postupovala systematicky od zušiek až po školy. Ale u nás sa to nepodarilo, ale našťastie túto Saša Skořepová vytvorila Združenie tvorivej dramatiky Slovenska a vlastne nám tú štafetu tak predala. Povedala, že dievčatá, keď s tým niečo neurobíte, tak to pôjde do... Tak my sme sa tak zmobilizovali a začali sme naozaj ako systematicky na tom pracovať a vykvapkávame dramatickú výchovu a snažíme sa ju dostať do kurikula už ďalších 15 rokov. A presne, že toto sme si teda povedali, že čo to je. A ten taký dobrý ako keby príklad, ktorým vlastne my teraz to dávame po celom Slovensku ako taký dobrý, možno aj takú štruktúru, ktorú si vie prebrať každý učiteľ a na nej sa naučiť, čo to tá dramatická výchova je a ako ju používať, je táto naša Antigóna. Vychádzali sme z toho, že sme sa dlho snažili a tlačili do tej kurikulárnej reformy a jediné, čo tam vlastne ako keby zostalo, tá obliga je divadlo. Takže na tomto, a teda divadlo, ktoré tie deti musia nejakým spôsobom zažiť, vidieť alebo sa o ňom vedieť porozprávať. Takže tie školy, ktoré nemajú možnosť vycestovať do divadla, tak vlastne táto Antigóna je také úplne najideálnejšia forma, ako sa to naučiť. Tie 4-45 minútové hodiny sú vlastne história, teda umenie a kultúra, literatúra a vyzerá to, že telesná výchova. Je možné to samozrejme skrátiť, spracovať a iba si niečo z tej Antigóny vybrať, ale my sme, než sme ju teda takto vám ponúkli, tak sme ju začali overovať. A overovali sme ho nielen teda u nás na Slovensku, ale aj v Uherskom Hradišti, kde sa nám naozaj podarilo ako keby to trošku aspoň sa priblížiť takomu reálnemu výskumu. Najprv sme vlastne zisťovali, že čo tie deti skutočne v tom vyučovaní potrebujú, čo oni sami označili, že potrebujú. Hej? A tam nám naozaj vyšlo, že asi úplne najviac je toto živé vyučovanie. Taká tá akože hra, alebo vôbec aktivizácia. Tak sme teda túto našu Antigónu našili na tých 4x45 minút. S tým, že vlastne na začiatku sa tam naozaj pracuje s kontextom mestských štátov, stavia sa tam mestský štát z vlastných tiel, potom sa stávajú obyvateľmi jednotlivých častí Tép a až potom teda príde vojna, 7 proti Tébam a vlastne ako tí obyvateľia sa musia postaviť alebo vyjadriť ku Kreontovi. Potom až príde Antigóna. Stále sa pracuje so Sofoklovým textom, a až nakoniec vlastne naozaj tam prichádza aj k dialógu Kreonta s Antigónou. A ten dialóg je potom, ktorý inak trvá minútu, je potom ukázaný, ako vlastne v takom divadle naozaj prebiehal. Je tam naozaj stať o celom antickom divadle, ako fungovalo a vlastne si to tie deti vyskúšajú. A z 2 minút sa stane 20. Pretože skutočne ten dialóg je takto dlhý a už si to vyskúšajú aj s maskami,
a vlastne sa naučia aj celú tú štruktúru divadla od expozície, kolízie, krízy, peripety až katastrofy. Čiže celý tento scenár vlastne si takýmto spôsobom prejdú a potom si ho reflektujú. My sme to vlastne overovali potom opäť tých detí zrovna v tomto Uherskom Hradišti, to boli všetky spádové školy, si najviac ocenili práve tie, nie to hranie roli, ale tie živé obrazy, čo je vlastne jedna z tých metód dramatickej výchovy, ktorá je úplne najjednoduchšia. A potom vlastne skutočne tá ako keby plná hra tých jednotlivých živých obrazov, celá tá štruktúra tej drámy. Takže to sa im páčilo najviac, ale vlastne sme im overovali aj, že sme porovnávali, že koľko detí sa vlastne, aké sú vedomosti alebo úrovne vedomosti bez tejto dramatickej výchovy, čiže iba tým frontálnym vyučovaním a s použitím dramatickej výchovy. Takže bolo to o 30% lepšie a hlavne tie odpovede neboli naučené, ale boli vlastne prežité. Čiže už tam boli nejaké vlastné názory, pretože predsa len to, že tá dramatická výchova pracuje aj s tým, že máme rôznu optiku, čiže môžeme sa postaviť aj za Kreonta, aj za Antigónu, tak vlastne naozaj chápeme aj väčšie súvislosti ako len ten morálny, alebo taká tá poučka, čo poznáte, že ako sa tá Antigóna vlastne učí. Tá dramatická výchova vo vyučovaní naozaj funguje aj ako iba prehlbenie toho učiva. Čiže my na tej Antigóne vás to vieme, alebo vám to vieme ukázať krok po kroku, ale vlastne dramatickou výchovou sa dá ako metódou učiť čokoľvek. Čiže vlastne bolo by to aj vhodnejšie, keby tá metóda bola miesto nejakého predmetu dramatická výchova, lebo by ju mohol použiť aj chemikár. A teraz snažíme sa, kvapkame ďalej, aby sme to vlastne takýmto spôsobom zoomovali na tých 45-minútové hodiny a použili dramatickú výchovu pre vás iba na takých 15-20 minút, treba na prehlbenie toho učiva. Ale toto je vlastne taká naša forma pomoci, že na dramatike, a tuto sú, že ako si to dobre zapamätali, naozaj si to dobre zapamätali. A doteraz to stále vlastne tak funguje, že kedykoľvek to dohráme, tak tá posledná časť reflexie, že tie deti skutočne, keď reflektujú to, čo zažili, tak už o tom vedia úplne svojimi slovami rozprávať. A teda aj tie deti, ktoré obyčajne nerozprávajú. Mali sme aj deti s mutizmom, teda selektívnym, ktoré vlastne cez tú rolu prehovorili. Aj deti veľmi introvertné. A hlavne deti, ktoré mávajú obyčajne taký ako keby nižší výkon, volajme to, tak tam sa vlastne vedia prejaviť a veľmi ľahko sa učia práve tým, že sa vlastne postavia do tej postavy alebo do tej situácie. A chceme vám teda povedať, že Dramatika.sk to je teraz táto naša ako pomoc, kde sú všetky tie scenáre, lebo toto nebolo len tak, tá Antigóna naozaj bola pôvodne vzniknutá teda v Prahe, kde to pán Marušák prvý ako nastolil a vyskúšal s rôznymi študentami. A my sme vlastne aj s divadelným ústavom na komikse, alebo teda klasickom, ako sa to povie, grafickom románe, tieto metodiky skutočne k tomu pridali. Čiže môžete aj klasický grafický román, čo divadelný ústav vydal, si pozrieť a vlastne aj tamto nájdete na nás link k týmto metodikám. A tam sú, že keď si vlastne prejdete Antigónu, sú tam aj také, že ako na to znamená krok po kroku, ako sa pracuje so živým obrazom, s postavou, s konfliktnou situáciou. Sú tam naozaj nahraté videá, že malo by to vlastne tak ako keby pomôcť to odkľúčovať. A sú tam aj ďalšie scenáre, čiže pre mladšie veky aj staršie veky. A týmto by sme vlastne chceli aj otvoriť taký dialog, že dajte nám vedieť, či vám to funguje, či sme to naozaj akože vychytali, lebo máme stále iba tú našu ako spätnú väzbu, ale potrebovali by sme aj ľudí z praxe. Nech si to teda overia. Takže ja by som vám iba chcela povedať, že veľmi by som vás chcela pozbudiť, že vyskúšajte to, postavte sa z tých hlavíc a že úplne tam tá chyba je vlastne vítaná. Keď niečo nevidie, tak v dramatickej výchove sa najľahšie vie vrátiť čas, kľudne aj o 2500 rokov, keď potrebujete. Takže smelo do toho, ja vám držím palce.